Máš už aj priateľku? Som starý mládenec ako môj strýko Charlie. Nechceš sa nikdy oženiť? Nie, keď mám niekoho, kto mi upratuje doma istú činnosť. Pravidelne nepotrebujem ženu. Čo prosím? Prečo by som niekomu dal polovicu vecí? Dobre, maj sa. Televízia Markíza uvádza seriál 2,5 chlapa. To je moja obľúbená časť domu. Volám to Božské miesto. Si pobožný? Tiffany, ako by som nebol, keď sa pozriem na niečo také. Vlastne vždy hovorím svojmu malému synovcovi, že dôležité je toto. Nie je veľký dom a luxusné auto a všetky tie drahé hračky, ktoré mu kupujem. Fakt, si úžasný. Nepoznám chlapov, ktorí majú vo svojich životoch miesto pre cudzie dieťa. Ale on je rodina. Kto si neurobí v živote miesto pre vlastnú rodinu? Áno. Pozri sa. Môj brat Ellen, pre ktorého mám tiež miesto vo svojom živote. Prepáč mi. Braček. V poriadku, ty somár. V ktorej časti schoď do kina, aby som tu mohol behať nahý s krásnou babou, si nerozumel? Prepáč, som príliš deprimovaný, aby som vydržal v kine. Takže zničenie môjho večera ti zdvihne náladu? Vieš, to kino bolo iba návrh. Choď na bowling, sadni si na obrubník, je mi to jedno. Daj mi pokoj. Kto to bol? Judith znova vážne je na mňa naštvaná. No, tak to mi je ľúto. Ďakujem. Teraz vypadni. Vypadni, je na mňa naštvaná kvôli tebe. To je niečo iné. Ale aj tak vypadni. Tvoj manipulatívny postoj voči ženám sa dostal do Jakeovej hlavy a predviedol ho pred podpornou skupinou naštvaných žien jeho matky. Počkaj chvíľu, počkaj. To ženská podporná skupina je naštvaná? Alebo je to skupina len pre naštvané ženy? Aký je v tom rozdiel? No, ak už sú naštvané, nie som až taký vinný. Dobre, čo povedal Jake? Nie veľa, iba zopakoval tvoje vety, ako sú ženy dobré len na sex a upratovanie domu. Charlie, to si nemohol povedať. Nie. Povedal som len to, že vôbec nie je dôvod sa ženiť, ak už máš niekoho na upratovanie a nechceš ísť do kina so mnou? Človeče, Jake bude túto hru milovať. Počúvaj toto. 16 úrovní ultrarealistického mrzačenia, 24 zbraní trhajúcich mäso, plus nahota zadarmo. Ukáž mi to. Skúterová pevnozázračný strom. Skúter je zombík. To je Tiffany. Ešte s tebou po víkende hovorí? Čo ti mám povedať? Ťažko sa na mňa hnevať. Haló? Ahoj, Tiff. Týždeň som na teba myslel. Áno, vykročili sme zlou nohou a mám naozaj výčitky. Nie, rád by som to skúsil znova. Idem teraz po Jakea, ale nezamknem dvere pre prípad, že sa objaví Satan, aby ti zobral dušu. Počkaj chvíľu, Ellen. Na sekundu ťa vypnem. Ako to, že ho neprivedie? Ja neviem. Judith ma prosila a mňa unavuje sa hádať. Stále ťa cepuje za to, čo Jake povedal? Pozri. Zval vinu na mňa, že mi to je ľúto. To nezhltne. Jasné, že áno. Ženy chcú dobré ospravedlnenie. Hlavne ho okopávaj, až kým na ňom nezačnú rázy rúže. Chudák Satan. Príde si po tvoju dušu a odíde bez nej. Haló, Tiff, tu som. Čože? To je dosť tvrdé. Hej, počkaj chvíľu. No jasné. Tým sa to nevypína.